Ahojte, tí, ktorí ma sledujete, tak určite viete, že mám sériu Slavná bohatá rodinka. A to, áno, toto je z tej slavnej bohatej rodinky. A tá Zoe som ja. A dnes vám ukážem moju novú sériu Mesto. A vlastne tá séria Mesto je o tom, že tu chodím na brigádu do kaviarne. A ja vám toto celé ukážem. Tu je taký menší bufet. Ahoj, ahoj. A toto je syn môjho toho pána predavača, ktorý pracuje v tej kaviarni. A ja ku nemu pôjdem na brigádu. Tu je posedenie v tej kaviarni, lenže vonku. A tu majú zvieratá útulok. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu vlastne v týchto budkách sú. Tu teraz spia. Tu majú také posedenie. Tu majú trávu, tu chodia behať. A tu majú miesto aj vlastne na ako záchod. A tu spia tí, ktorí nie že sú malí, ale tí, ktorým je zima a ťažko sa im zaspáva. Tak ja im to zatvorím, aby sa im ľahšie zaspávalo. A tu je obchod s oblečením. Ja si tu možno dnes niečo budem kúpiť. A teraz mám toto. A to je moja uniforma. A viete kvôli čomu? Asi. Tá uniforma je kvôli tomu zelená, lebo toto kaviareň je celá zelená a aby som k tomu vadila. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja pôjdem za môjim synom. To už určite vieš, že je to môj syn? Áno. A tebe to tu nechám na starosť, aby si sa mi o to postarala. A o nejakých 15-20 minút ťa prídem skontrolovať. Samozrejme, tak ja sa o to postaram. Tak to dúfam. Tak zatiaľ ahoj. Dovidenia. Tak ahoj. Ahoj. Ako sa ti darí? Úžasne. Tak už má otvorené aj. Dobre. Tak dúfam, že sa mi bude dariť. Ešte tu musím doplniť veci, lebo ako vidím, ten pán tu nedoplnil. Tak zatvoríme ešte. A ja to tu pekne doplním. Tak. Toto sa mi niekedy deje. Neviem, jak to máte vy, ale mne sa toto nedakedy, ale dosť často deje. Tak ja to teda doplním. Tak a ešte jedno. Aj toto sa mi deje. Tak. A tu? A to je všetko. Ešte tie nejaké koktejly a toto. A zaujímalo by ma, na čo sa používa toto? Že by to bol že by to bolo na kávu? Neviem vôbec. Skúsime to takto. Neviem, na čo to je. A toto druhé, to je mlieko alebo čo? Neviem, čo to je. Dobre, to nevadí. Tak ja tu teda idem, otvorím najskôr a idem tu. Dúfam, že sa mi bude dariť. Ako dlho tu ešte budem čakať? No poďme tam. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som si dal tento karamelový koktejl. Dobre.
A vy, chalani? My bychom si dali tie čokoládové. Dobre. A chcete aj koláčik, alebo vám stačí toto? My dvaja by sme si dali ten šľahačkový so hroznom. A ja ten hroznový. Dobre, choďte si sadnúť, ja vám to donesiem. Dobre, ďakujeme. Tu si sadnime. Sadnem tu. Tak. Vidím, že už prišli zákazníci. Dúfam, že sa o nich dobre postará. Oci, nestresuj. Tak. Toto vezmem. Tak, jedno, druhé. A ešte ten karamelový. Tak, nech sa páči. A ešte tie koláče. Tak, to bolo takto. Jeden koláč. Druhý koláč. Tak, nech sa páči. A tebe? Nie tento. Ach jo, teraz sa mi to tu pomotalo. Tak. A tento. Tak nech sa páči, chalani. A prajem vám dobrú chuť. Potom príďte zaplatiť. Keby dačo máte tu zvonček, ja vám ešte donesem menu, keby ste niečo náhodou chceli. Keď nemáte pri sebe peniaze, tu je bankomat. A to je všetko asi, čo by som vám mala povedať. No, ešte si môžete zabaliť, ak to nedojete. A dúfam, že vám to bude chutiť. Ja vás už viac nebudem otravovať a idem. Ňam, to je tak dobré. Ňam. Prečo si mi to zjedol? Prepáč. Tak, to je vynikajúce. No poďme. Tak. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, hneď vás obslúžim, len hneď tu prídem, mám ďalších zákazníkov a vy už ste dojedli a oni sa chcú tiež nájsť. Dobre, my nechceme robiť zle. My len zvoníme, lebo vás potrebujeme. Dobre, idem. Tak. No, a čo by ste si prosili? Máme aj čokoládový koktejl, keby náhodou, on tu nie je. A keď ste 4, môžete aj viac poprosiť. Napríklad ten čokoládový tu vôbec nemáme, ale môžete aj ten si pýtať. My si dáme asi latte. Všetci? Áno. A so šľahačkou? Môžete nám dať so šľahačkou. Dobre. Koláč nič? Nie, neprosíme si, ďakujeme. Dobre, tak choďte si sa, niekde vám to donesiem. Hej, čakajte na nás. Vymeníš sa so mnou? Samozrejme, môžem ísť kľudne tam dozadu. Tak, dobre. No. Tak, 1, 2.
To je v pohode. Tak, nech sa páči, 1, 2. A ešte vám donesiem. Tak, nechám vás tak. Tu máte ešte menu. Keby teda čo máte zvonček, zazvonte. A môžete si to aj zabaliť so sebou. Ja vás už nechám si to v kľude vypiť a porozprávať sa. Iba vám vravím, že keby náhodou, tak to môžete urobiť. Tak ja teda idem. No, tak čo by ste si poprosili? Chceli by sme zaplatiť. Dobre. Tak poďte teda. Máte peniaze, alebo si vyberiete z bankomatu? Vyberieme si z bankomatu. Dobre, ale nie, že mi utečiete. Takže iba jeden môžete ísť. Iba jeden si môžete vybrať z bankomatu a 2 sem. Dobre. Tak a ty si vyber teda z bankomatu. Chod tam a normálne si vyber. Asi to nejde však. Dobre. Tak, ja idem tu. No. Hotovosti alebo kartou? Hotovosti. Dobre, bude to 20 eur. 20. No, veci to spočítajte. 2 čokoládové koktejly, 1 karamelový a každý má ešte 1 koláčik. Aha, dobre, to je práve, že až moc málo. No veď, tak čo chcete riešiť? 1, ešte tu 2. Tak, výborne, ďakujem. Ďakujem, mami, dovidenia. Tak, tu poďme zatiaľ sa porozprávať, a keď tak pôjdem ešte do bufetu. A viete čo? No, povedz. Jak som bol v tej škole, či umeleckej, či jaká to je. Tak tam je jedno dievča, ktoré tu možno dnes príde. Lebo som ich počul, že sa rozprávajú, že prídu do kaviarne. To je také dobré. Teším sa, jak my ju uvidíme. No nie, že sa mi páči, ale iba, že som ju videl, hej. Som videl jej predstavenie, alebo ona chodí na toto rozplieskávanie, alebo čo to je, chápete? Áno, my by sme chceli zaplatiť. Dobre, tak poďte tu. Kartou alebo hotovosti? Kartou. Dobre. Neviem, či ste to videli, ale neviem, či odkiaľ ste to videli, zase sa mi to stalo. Oni odišli z kaviarne, teda on ešte kúpil sestre taký koláčik jahodový a bude kúpiť ešte zajčika. Neviem, asi ste to videli odvtedy, čo platil, počkajte. Asi hej, nejako tak, neviem. Tak dúfam, že to budete tak vedieť a pochopíte to. Tak, dobro. Tak poďme teda domov. Dajte mi prosím toho zajačika. Poďte. A my ideme si niečo kúpiť za oblečenie. Tak, dobrý deň. Dobrý deň. Zoberte si prosím vás nákupný košík. A to musíme? Samozrejme musíte to.
A pripomínam, môžete si zobrať aj zo figuríny oblečenie. Nemusíte iba takto. Dobre, ďakujeme. Toto... potom pôjdem skúšať. Takže sa mi to neoblieklo. Dobre, to neriešte. Tak. Ďalej toto. A ešte takýto oblek. Tak ja chcem iba toto. Iba toto jedno. Čo sa mi to deje? Dobre. Dobre, takto. No, a vy chcete čo? Netušíme. Asi tu nemáte niečo pre dvojčky však? Nie. Vôbec. Akurát máme pre súrodencov, že dievča a chalan. Tak to nie. Toto je také podobné. Tak teda poďme. Tak. Ideme na kúpny košík. Tak. Ja idem teda prvý. Dobre. Čo poviete? Čo poviete? Veľmi ti to pristane. Ďakujem. Tak ja si to teda kúpim. Choďte sa teraz obliecť. Ešte sa prezločím. Tak. Choďte sa ešte obliecť. Tak ja idem teda. Tiež ti to pristane. Choď sa prezliecť. Tak. To dám do nákupného košíka. A choď ešte ty. OK, tak ja teda idem. Ešte zatvorím. No, tiež ti to pristane. Dobre, už mi to ide. Tak, zoberme to a poďme zaplatiť. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak. Chcete na to aj tašku? Áno, samozrejme. Ale každý osobitne. Dobre. Tak. Super. A kartou, dobre? Áno, kartou, presne tak. Dobre, tak chvíľu počuť. Tak ja zaplatím za všetkých. Tak. Ďakujeme. Tak, taška číslo 1. Ups, pardon. Pardon. Asi mi to takto pôjde. Dosť iné. Toto vrátime. A ešte pre teba, kamoško. Toto je prázdne. Dobre. Tak, tu máš. Čo to pípa, pán predávač? To neriešte, jednoducho to máte zaplatené. Dobre, tak teda ideme. Môžeme ísť domov. Tak, ups. Tak keď je pán predávač už otvorené, tak my teda ideme, nebudeme vám tu čakať. No, my dve teda poďme. Si sadneme. Dúfam, že príde tunel, lebo som nechcel tam.
Prečo tu sedíte? Vy už ste si objednali? Nie, môžeme tu sedieť už. Dobre, ale ona robí tak, že vy musíte ísť tam. Ak tu sedíte, tak ona vám tu nepríde. Máte smolu. Pardon. A keby ste nevedeli, za čo sa vám ospravedlňujem, tak sa vám ospravedlňujem za to kašľanie, pretože vážne to nie je také. Počkej, čo? Dobre, myslela som si, že to je modré. A dobre, je to sivé. Tak. Dobrý deň, ak sa vás môžem spýtať, je ešte niekto vonku na posedení, lebo ako vidím, vy ste asi nevychovaní a hneď si sa dáte. Mali ste ísť tam ku môjmu stolu a poprosiť si. Tak sa vás pýtam, je niekto tam? Áno, je to. Dobre, ďakujem. A koľky tam sú? 2. Tak tam ich je menej. Dobre, čo by ste si poprosili? Alebo aj vy ste nevychované. Mali ste ísť tam ku môjmu stolu. No. Dobre, to nevadí. Ako počujem, že ste nevychované. Čo urobili? No nešli ku môjmu stolu, ale hneď si sadajú. Sú ako keby boli v reštaurácii, ale tu ste v kaviarni. Presne tak, čo si to vy dovolujete. Sme nechceli. No určite. Veď som vás počula, ako sa tu hádate s nimi. No, ja som vás tu tiež počul. Nie tu vedľa som bol. Prepočte, my sme nevedeli. Ale vedeli, veď vám to podali tie baby. A tie baby tiež neprišli. No tak to ste pekne nás oklamali. Dobre, je to hrozné, niečo. Tak, čo chcete? My si dáme espresso, dobre. A ešte jablko, 2 citrónové koláče. Dobre, nech vám to donesem. Espresso 1-krát, 2-krát, 1 espresso, tu máš 2 espresso. Vy to budete mať takto za trest. Nedám vám to na tanier, lebo ako vidím, ste klínačerky, ktoré sú nevychované. Presne tak, dobre si urobila. Ďakujem. Čo chcete? Haló, myslíte určite, my máme prednosť. Ale to nie je pravda. Čo si to dovolujete zase? Prekrikujete sa iba. Tak, čo by ste si poprosili? No, my si dáme asi klasik kávu. Ako mi to myslíte? Myslíte tu klasickú kávu? No to, tá klasickú je akože druh. Áno, tu klasickú. A už nič viac. Dobre.
Prepač, ale inak sa to nedá. Kartou alebo hotovosti? Hotovosti. Dobre, takže ste 4, áno. Dobre, tak mali ste iba kávu, takže to bude spolu 25 eur. Nech sa páči. Ďakujeme, dovidenia, dovidenia. A teraz my sme také bohaté, takže musíte ísť okamžite ku nám. No, nevyzerá to tak. Môžem vás aj vyhodiť, keď sa takto správate. Toto nie je normálne správanie v kaviarni. No, dobre, čo chcete? My chceme 4 espresso a ich nám ich doneste. Lebo my sme bohaté, musíme mať všetko. Dobre, donesem vám to. A hneď, jak vám to donesem, vás vyhodím, pretože toto nie je normálne správanie. Čo ste mi tam dali? Je to normálne espresso. Fuj. Tak ja to teda ochutnám. Fuj, toto je skôr chudobná kaviareň, nie je taká bohatá. Hej, akože ja vás vyhodím, vážne, ja to myslím naozaj. Tak sa neposeď. Ale vy ste normálne tínedžerky a ja som dospelá. A toto sa mi nezdá ako normálne správanie. Fuj, to bolo odporné. Fuj, už tu nikdy neprídeme. No to uvidíme. Uvidím po týždni. Určite sa tu vrátite, je mi to jasné. Je mi to jasné, že sa tu vrátite. Fuj, už tu nikdy neprídeme. Dobre. Fuj, to bolo odporné, už tu nikdy neprídeme. To bolo odporné. Halo, zaplatí čo? Ok, môžete sa vrátiť. To nie je normálne s vami. Čo vy tu stvárate? Dobre. Takže to zaplatili, už sa mi to nechce robiť takto. A toto bol pre dnešok koniec. Dúfam, že sa vám video páčilo. A nezabudnite dať like a odber, ak sa vám video páčilo. Samozrejme nemusíte, ja vás do ničoho nenútim. A chcela by som začať natáčať častejšie s mojim panáčikom. A dúfam, že sa vám to jednoducho páčilo. Tak zatiaľ ahojte. Ešte oni to dojedia. A hneď bude koniec videa. A to isté, oni to akože už tiež zaplatili, ale nechci sa mi to. Tak, ahojte.